solo vystúpení príde Kasala Jakub, z Timorádze má 12 rokov. Má tu určite podporu svojich rodičov, maminu a otca, takže poďte túto dopredu určite a poďte vám kývať a všetci určite prískajte. Zúčastňuje sa rôznych heligonkárskych stretnutí, dokonca chodí na spev do umeleckej školy, tam študuje spev v Trenčianskych Tepliciach, tak mi povedal. Ale na heligonke sa naučil hrať sám. Yeah.